Do živote. Takéto tresty vymeral špecializovaný trestný súd v Banskej Bystrici bratom a dvojčatám Dominikovi a Dávidovi. Podľa obžaloby stáli dvojičky na čele zločineckej skupiny Na Pováži, ktorá inkasovala tisíce za predaj drog. Bratia sú vinní aj z vraždy ďalšieho člena skupiny, ktorý proti ním začal vypovedať na polícii. Podľa senátu špecializovaného trestného súdu páchali násilie, neštítili sa zavraždiť ani vlastného. Konkurentom vypaľovali prevádzky aj autá. Skupina okolo bratov dvojčiek pôsobila od roku 2010. Hlavným zdrojom príjmu boli drogy. Mali riadiť zločineckú skupinu, ktorá sa zaoberala obchodovaním s drogami v podstate v severnej časti a západnej časti Slovenska, s tým, že okrem toho páchali násilnú trestnú činnosť vo vzťahu konkurencii a dopustili sa vraždy člena skupiny, za ktorá bola vlastne tento skutok tiež súčasťou obžaloby. Podľa obžaloby popravili bývalého člena skupiny. Erich Ochodnický zmizol ešte v roku 2016. Jeho telo zasypali cementom a zahrabali do jamy v lese na susednej Morave, kam ho previezli po tom, čo ho bratia zastrelili samopalom s tlmičom. Mala to byť pomsta za to, že vypovedal proti ním na polícii. Ericha naposledy videli na tomto parkovisku v Trenčianskej Teplej, ako sa rozpráva s neznámymi mužmi. Odchádzal z práce a čakali ho traja, ktorí boli v kukliach, alebo teda mali kapuce a odtedy viacej o ňom nič neviem. Dokazovanie bolo mimoriadne rozsiahle. Senát vypočul desiatky svedkov a vyhodnotil množstvo dôkazov. Spis má tisíce strán. 28-roční bratia Dominik a Dávid vinu popierali. Len ich záverečné reči trvali 10 dní. Bolo vykonaných 52 pojednávacích dní. Zvláštnosťou tohto konania bolo to, že v tejto veci bol pôvodne obvinených viac ako 20 obvinených, konkrétne 21 z nich, 18 uzavrelo dohodu vine a treste. V podstate len traja obžalovaní sa bránili formou hlavného pojednávania. Súd ich uznal za vinných. Za mrežami by bratia mali stráviť celý zvyšok svojich životov. Senát špecializovaného trestného súdu, pracovisko Banská Bystrica, uložil dvom osobám úhrný trest odňatia slobody na doživotie so zaradením do ústavu na výkon trestu s maximálnym stupňom stráženia. Súd obom obžalovaným uložil aj trest prepadnutia majetku. Obaja bratia dvojičky dostali doživotné tresty, pretože podľa súdu nie je žiadna šanca na ich nápravu. Proti rozsudku sa obaja odvolali, rozhodovať tak bude najvyšší súd. Z Banskej Bystrice Katarína Kováčiková, Televízia JOJ.